že čo je strašidelnejšie? Zomrieť niekde od vyhorenia a nemať šťavu a iskru, alebo padnúť na hubu a treba urobiť chybný krok v tom, čo miluješ a čo ťa baví a čo ti robí dobre a je tvoja vášeň. Takže to mi veľmi pomohlo a potom, ako som povedala, a Anželka ešte jedna kamarátka, kde sme zdieľali tie moje rôzne strachy a neistoty a pomenovávali to a kráčali prosto tou cestou. Takže toto bola prvá vec. Druhá vec, urobte vždy tú vec, z ktorej máte najmenší strach a o meter ďalej. Okay? Čiže nemyslím si, že hneď ako odídete z biznisu, ak je vaša, teda z práce, ak je vaša téma strach z uživenia, že si najmete 10 ľudí a budete ich najprv platiť a potom, ak z toho niečo bude. Akože naozaj ostaňme pri zdravom rozume, aj keď hovoríme o posvetnom biznise a o, um, o duchaplnom biznise. Prečo? Pretože ak nenaplníš svoje základné potreby, tak k svojim túžbám a k radosti sa ani nedostaneš.